Ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli androidbox.sk. Tak máme tu ďalší test novinky od Xiaomi pod názvom Xiaomi TV Stick 4K. Pred rokom sme tu mali podobný výrobok, ale iba s podporou Full HD. Tak dneska sa pozrieme na novinku od Xiaomi, Xiaomi TV Stick 4K. Poďme na unboxing. Tak poďme pekne po poriadku, poďme najprv na diaľkový ovládač. Máme tu podporu navigačných tlačidel pre rýchle spustenie ako Netflix a Prime Video. Máme tu podporu hlasového ovládania. Nič viac, nič menej, takýto minimalistický dizajn sa mi páči. Ako sa hovorí, jednoduchosť je sila. Tak poďme na samotný Android TV Stick. Takže máme tu micro USB napájanie. No, máme rok 2022. Uvítal by som už USB-Cčko, máme tu takúto informačnú LED diódku a hore máme HDMI výstup. Tak veľkosť oproti minulému výrobku sa nezmenila, máme tu istú veľkosť, takže asi tak. Tak ako som spomínal, máme tu micro USB napájanie, takže kábel je micro USB, tak je to tak. Tak samozrejme napájací adaptér a predĺžovací káblik HDMI, čo ma celkom potešilo, keďže máme televíziu na stene. Dobre, tak unboxing máme za sebou, tak novinka od Xiaomi TV Stick, tak uvidíme, ako si poradí v našom teste. Tak ideme na to, vyskúšame si nejaké aplikácie, pozrieme sa na systém a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, tak poďme na to. Takže pred prvým spustením si musíte sparovať váš diaľkový ovládač so zariadením. Sparovanie ide veľmi rýchlo, bez najmenších problémov. Stlačíte dva tlačítka ako na obrázku na diaľkovom ovládači a sparujete si diaľkový ovládač so zariadením. Zvolíte jazyk, zvolíte región, samozrejme slovenčina a čeština, bez najmenších problémov. Tak Wi-Fičko 2,4 a 5 GHz, ideme do predvolieb. Takže máme tu verziu Androidu 11, samozrejme podpora Netflixu v tom najvyššom rozlišení. Tak ponúka jazykov slovenčina, čeština, angličtina, všetky možné jazyky, ktoré Android TV ponúka. Tak nastavenie klávesnice, zobrazenie a zvuk, zaujímavá funkcia Match Content, ktorá nám vyrovnáva snímkovaciu frekvenciu, je to niečo podobné ako AFR-ko. Tak maximálne rozlišenie 4K pri 60 snímkach. Tak screen position, plochu si môžeme zväčšiť alebo zmenšiť. Funkcia HDMI CEC, čiže zapnutie a vypnutie diaľkovým ovládačom televízie naraz, funguje na výbornú. Tak podpora zvukových formátov, inak tento Android Box alebo Android TV Stick podporuje Dolby Vision, Dolby Atmos a DTS HD. Tak funkcia Patch Wall, ktorá žiaľ nefunguje na Slovensku, ale my si ukážeme, ako funguje napríklad v Španielsku. Tak ponúka Chromecastu. Tak samozrejme, toto zariadenie podporuje Bluetooth, takže si to môžete sparovať buď mobil alebo zariadenie s Bluetooth. Tak samozrejme môžeme si aj sparovať vašu televíziu s diaľkovým ovládačom a tým pádom ovládate jedným diaľkovým ovládačom televíziu aj samotné zariadenie Xiaomi TV Stick. Tak sme už v hlavnom menu, ako som spomínal, máme tu Android TV vo verzii 11, tak hore máme ponuku aplikácií. Toto je už klasika Android TV systém, takže no problém. Tak my ideme si vyskúšať, čo ma najviac samozrejme zaujímavé sú streamovacie služby, napríklad Netflix, ktorý tu funguje, ako som spomínal, v tom najvyššom rozlišení 4K. Takže ak ste fanúšikmi Netflixu, tak si prídete na svoje. Tie reakcie v tomto zariadení sú rýchle, bleskové, systém je veľmi dobre odladený a za toto dávam Xiaomi klobúk dole. Tak skúšal som aj iné streamovacie služby, napríklad HBO Go, Filmbox, Apple TV, Prime Video, Mal TV, Stream TV, CZ a tak ďalej a tak ďalej. Všetky tieto služby fungujú na výbornú, ešte som zabudol na Voyo, takže no problém.
Tak ako ste videli na ukážke, Netflix funguje veľmi dobre, ako som spomínal, bez najmenších zásekov. Tak vyskúšame iba tak krátko, ako som spomínal, HBO Go, tak skúsime si to pretočiť dopredu a dozadu. Aspoň uvidíte, aké sú reakcie na čítavanie. Ja som momentálne pripojený na Wi-Fi 5 GHz, tak skúsime si to pretočiť dopredu, dozadu. Také malé ukážky, aby ste mali aspoň akú takú predstavu, že to funguje. Dobre, takže to bola malá ukážka HBO Go, Netflixu a tak ďalej. Tak skúsime si ešte nejakú našu službu, napríklad čo rád pozerám je MOL TV, a to tu tiež funguje na výbornú, ako som spomínal, všetko funguje bez najmenších zásekov, takže MOL TV no problém. Tak dobre, takže to boli aspoň také malá ukážka streamovacích služieb, tak poďme na IPTV televízie. Takže skúšal som tu Skylink, Magio Go, Sledovanie TV, Lepší TV, Antik TV a Rebit TV a ďalšie IPTV televízie a všetko ako funguje na jednotku. Ako som spomínal, systém je veľmi dobre odladený a tie reakcie sú bleskové, napríklad ako o tomto našej ukážke. Toto je televízia Rebit TV, takže môžete si pozrieť ukážku. Tak skúsime si to ešte tak poprepínať. Tak a vidíme, že tie reakcie sú fakt bleskové bez najmenších zásekov. Dobre, takže máme IPTV služby za sebou. Tak čo som ešte skúšal, samozrejme podpora nás. Čiže ja mám doma QNAP, kolega má Synology a na prehrávanie 4K je na tomto zariadení fakt na jednotku. Toto točím nejaký nový mobilný telefón, takže 4Kčko bez najmenších problémov. Takže podpora nás, ak ste fanúšikmi nás, tak si prídete na svoje, všetko bez najmenších zásekov. Dobre, takže to bola ukážka NASu, samozrejme YouTube 4Kčko tiež tu funguje bez najmenších zásekov. Tak my si dáme teda 4K. Tak načítalo to bleskovo. Tak je to tak, 4K. Tak pokochajte sa zatiaľ obrazom 4K na tomto Xiaomi TV Stick 4K, novinke od Xiaomi. Tak vidíte, skúsime si to ešte popretáčať dopredu a uvidím aspoň rýchlosť reakcií a vidíte, že to je všetko ide na výbornú. Tak, ukážku YouTube máme za sebou, poďme teraz na Wi-Fi 5 GHz a 2,4. Tak tu hodnotím tieto hodnoty ako výborné, tak najprv to je Wi-Fi 5 GHz, tak 227 a 153 Wi-Fi 5 GHz, super, za to Xiaomi klobúk dole, vynikajúce hodnoty vo svojej triede. Tak horšie je to bohužiaľ z Wi-Fi 2,4 GHz, kde tieto hodnoty by som povedal sú tak povediac podpriemerné. Ja som skúšal tento Xiaomi TV Stick dať bližšie Wi-Fi routeru, no hodnoty vidíte pred sebou, plus minus, mohlo by to byť lepšie. Dobre, tak Wi-Fičko, test máme za sebou, poďme teraz do ID 64, pozrieme sa teraz v rýchlosti na hardware. Takže systém 2 GB RAM a uložisko 8 GB, 100 reálnych, 5,2, takže dávajte pozor, aby sa vám uložisko nezaplnilo narýchlo. Tak procesor Amlogic, tu máme o takte 2,0 GHz. Amlogic procesor je S905i4, čo je taký love-endový procesor, by som povedal, ale tak OK, na toto zariadenie určite postačuje. Tá grafika Mali-G31, tak Android TV tu máme o verzii 11,
zariadenie nie je rutnuté, čo je super. Tak poďme, zariadenie, áno, grafika mali G31, to sme už mali. Teploty túto AIDA 64 nezobrazuje, ale ako som spomínal, systém je veľmi dobre odladený a no problém. Tak kodeky, podpora Dolby Vision, Dolby Atmos, podpora DTS HD, čo je super. Tak dobre, AIDA 64 máme za sebou, tak poďme ešte do funkcie Patchwall. Čo je Patchwall? Patchwall je bohužiaľ funkcia, ktorá nefunguje na Slovensku alebo Čechách. Ak vám to funguje, tak ma opravte, väčšinou sa to používa v televíziách od Xiaomi. Toto máme v tomto zariadení. Patchwall je nadstavba, ktorá funguje v Indii, v Španielsku, v regiónoch Indii, Španielsku, v Rusku, Indonézii, a to je asi tak, myslím, všetko. Ja som si napríklad teraz preplol región na Indiu a hneď mi funkcia Patchwall nabehla, takže sa môžete pokochať touto nadstavbou. Trošku mi to pripomína Google TV, takže ak ste fanúšikmi alebo sa učíte indický jazyk, tak si asi prídete na svoje, ale tak o tom asi pochybujem. Ale to je aspoň taká ukážka, čo je Patchwall. Ako som spomínal, je to taká nadstavba, ktorá sa používa v televíziách od Xiaomi, ale bohužiaľ na Slovensku a Čechách zatiaľ nefunguje, takže uvidíme, možno, že sa Xiaomi v budúcnosti rozhodne túto službu dať aj na Slovensku alebo Česko. Dobre, tak sme na konci tohto videa. Ja by som pár vetami zhrnul plusy a minusy tohto zariadenia. Takže medzi hlavné plusy určite je podpora streamovacích služieb ako Netflix, HBO Go, Apple TV, Voyo, Filmbox, MalTV, Stream.cz a tak ďalej. Všetky tieto služby tu fungujú na výbornú. Takisto podpora IPTV televízie ako Magio Go, Antique TV, Lepší TV, Sledovanie TV, čo som tu ešte skúšal, Rebi TV a tak ďalej. Všetky tieto IPTV služby televízie tu fungujú na 100%. Takisto je to veľmi dobre odladený systém, Android TV o verzii 11 funguje na výbornú. Ja som tento Xiaomi TV Stick mal na test 2 týždne, takže za 2 týždne som ho poriadne využil 24 hodín kuse a ani raz sa toto zariadenie nezaseklo a všetko fungovalo na výbornú. Tak, medzi také nevýhody určite by som už uvítal v 21. storočí USB-C napájania alebo USB-C vstup. Tiež mi tu chýba trošku USB vstup. Takisto by som uvítal Xiaomi, aby ste už konečne dali do svojich zariadení väčšie úložisko. 16 GB by bolo super. Namiesto toho 8 GB je trošku málo, 3 GB zabera systém, takže vám ostane iba 5 GB. Ja som tu našiel nejaké 2-3 hry a uložisko som mal zaplnené za pár minút, takže dávajte pozor, čo si tiež inštalujete. To je asi tak všetko. Ešte čo by som samozrejme vytkol, čo sme mali v teste, je Wi-Fi 2,4 GHz. Toto by mohlo byť tiež lepšie. Dobre, tak to bola novinka od Xiaomi, Xiaomi TV Stick 4K. Napíšte mi do komentárov, ak vlastníte toto zariadenie, či ste spokojní alebo nie. A ak sa vám páči toto video, tak môžete dať like, ak sa vám páči tento YouTube kanál, tak môžete sa prihlásiť na odber. A ja sa už veľmi teším na budúce video, ktoré bude možno, že o ďalšom Android boxe alebo Android TV Stick alebo už niečo ja vymyslím. Dobre, majte sa ešte raz krásne, ďakujem za podporu či už na Facebooku alebo na YouTube a ja sa teším na budúce. Majte sa ešte raz krásne a čau.